K dramatickej situácii došlo začiatkom marca vo večerných hodinách v obchodnom dome Tesco v Žarnovici. Do predajne vošiel muž, ktorý potom, ako vybral fľašu alkoholu z regála, si túto otvoril a napil sa z nej. Následne bol na svoje konanie upozornený pracovníčkou predajne. Muž sa následne začal správať nebezpečne a agresívne. Pri pokladni udrel pesťou do brucha a pokúsil sa kopnúť pracovníka obchodného domu. Na situáciu reagoval aj zákazník predajne, ktorého páchateľ začal napádať a naháňať ho po predajni s nožom v ruke, pričom kričal, že ho zabije a vyzval ho na bitku. V čase incidentu zhodou okolností bol na nákupe policajt z oddelenia diaľničnej polície zo Žiaru nad Hronom, ktorý vykonal služobný zákrok a nebezpečného muža spacifikoval. Do príchodu policajnej hliadky tento policajt spolu s napadnutým zákazníkom zabránili ďalšiemu vyčíňaniu nebezpečného muža.